Ja som v tejto chvíli veľmi rada, že môžem v štúdiu privítať pána Rudolfa Šustera. Dobrý deň, alebo dobrý večer. U mňa už večer, dobrý večer. Po dlhšej dobe v TV Naša, myslím, že naposledy pri rekonštrukcii Košic. Práve to som chcela povedať. A viete, veľmi úporne sme hľadali zábery, lebo chceli sme vás prekvapiť, že my sme vám ukázali teda, ako to v tých 90. rokoch v TV Naša vyzeralo. No, vydávam novú knihu o hlavnej, takže nové fotografie aj v angličtine. No, pretože ja si myslím, že Košice si to zaslúžia. Môžeme si trošku zaspomínať, ako vy ste vnímali TV Naša, keď začínala? No musím povedať, že vtedy to bola rozhodujúca televízia nielen v meste, ale aj v okolí, pretože sa pohli Košice, rekonštruovali sme ich a ľudia chceli vedieť, čo sa deje. A čo bolo dobre, že sme zaviedli priame prenosy zo zasadnutia mestského zastupiteľstva, takže videli aj poslancov, aj mňa, o čom hovoríme a čo robíme. A to potom mohli zrovnávať v teréne, či to, čo hovoríme, aj plníme, alebo nie. A to bola perfektná konfrontácia. No presne, to sa chcem opýtať, že aké vy, ako sám, ako volený funkcionár vtedy, ste mali na to, aké na to boli vôbec reakcie? Lebo no, predpokladám, že niektorí boli aj nespokojní. Že... No tak keď sa videli tam a boli kritizovaní, tak tí boli nespokojní. Ale na druhej strane videli, že nikto nemá šancu uniknúť, že keď niekto nesplnil, čo slúbil, musel za to píkať, alebo aspoň bol kritizovaný a verejnosť to registrovala. Musím sa priznať, že my veľakrát tu v našej redakcii spomíname na to, aká bola komunikácia s mestom v tom čase. A v súčasnosti dosť bojujeme s tým, aby mesto nejakým spôsobom podporilo vysielanie lokálnej televízie Naša. Myslíte si, že aj v súčasnosti by bolo možné spolupracovať s magistrátom na takej úrovni ako v minulosti? No, myslím si, že dneska už to postavenie je troška iné, je viac tých televízií, ale závisí od toho, do akej miery vie sa prepojiť to mesto s tou televíziou, do akej miery vie pomôcť, pretože tam nie je len o informácie, ale má byť aj napomocné pri realizovaní mnohých zaujímavých úloh, čiže troška aj pre tých občanov zapáliť ich preto, správne informovať, ale aj objektívne informácie, aby proste tie informácie boli také, aké skutočnosti sú, aby tam nebola nejaká zákulisná politika, záujem jednotlivcov alebo skupín, ale musí to byť mesto ako celo. Vy ste, pán Šuster, prišli k nám do štúdia hlavne kvôli tomu, aby sme odprezentovali vašu nádhernú knihu a aby ľudia sa prišli pozrieť na výstavu fotografií, ktorú ste zrealizovali v Kanade, ale ja si neodpustím si ešte jednu otázku. V súčasnosti už je známy síce neoficiálny zoznam kandidátov na primátora. Ako vy sa na neho pozeráte ako bývalý primátor mesta? Ja sa dívam na to tak, že každý má právo, nech sa pokúsi a vyhrá ten najlepší. Máme demokraciu, kto získa najviac hlasov, tak. Ja si myslím, že ľudia už v Košiciach sa vedia dobre zorientovať, vedia o tých to, čo hovoria a vedia aj to, čo slúbi a splnil. Takže v meste sa nedá veľmi schovať. Ešte v parlamente sa dá, ale pretože nie sú volení v obvodoch volebných, ale sú volení stranami. Ale tu je tá kontrola predsa len lepšia a ja si myslím, že vedia už o poslancoch a o primátorovi alebo kandidátov viac a podľa toho sa rozhodnú. Tak ja si myslím, že Košice už majú v tom nejakú tradíciu, takže informovanosť je veľmi dôležitá a vy tomu môžete tiež prispieť objektívnou informáciou. Myslím si, že veľa ľudí by sa teraz rado opýtalo, že či náhodou vy ešte netrúfate si kandidovať na post. Viete, mal som 80-ku, som rád, že to mám všetko za sebou a že môžem konečne cestovať, venovať sa knihám, filmom, fotografovaniu, koničkom, ktoré som v minulosti na to nemal čas, hoci som to v sebe mal, som to pestoval ako študent, chlapec. No a teraz sa vraciam tým študentským časom a rozvíjam to, čo ma bavilo a nemohol som vykonávať. Ja sa musím priznať, že knihu, ktorá sa zajtra bude krstiť alebo uvádzať do života, ako sa zvykne dnes hovoriť, držím v rukách prvýkrát a je nádherná. Ja som hovorila, pán Šuster, že za každou jednou fotkou sa asi skrýva nejaký príbeh alebo váš osobný zážitok. Je to tak? Tak je to tak, lebo keď idete do krajiny, tak tá krajina vás musí osloviť. Každý záber, kompozícia, to volíte podľa toho,
ako vás to oslovuje. Takže a Kanada, viete, ja som tam bol posledný československý veľvyslanec. Nemal som čas ju prejsť celú Kanadu za 2 roky, tak preto som si dal cieľ a motor homom, viete, to je taký autobus, kde sa aj spalo, varilo. Áno. Sme prešli od Atlantiku po Pacifik. Trasu som vybral s jedným našim krajanom, ďalšími šofermi. Takže bola to zaujímavá cesta, mesačná, a z toho vznikol aj film, aj kniha, aj výstava. Takže zajtra, kto má záujem, v Technickom múzeu o 4. bude tam vystavených, pripravil som 100 fotografií, ale len 80 sa zmestilo. A myslím si, že môžu vidieť veľa zaujímavých záberov z celej Kanady, tak ako som ich videl a stretol počas tej cesty mesačnej naprieč Kanadou. Ja z osobných skúseností viem, že keď fotím síce len doma čokoľvek, tak vznikne veľmi veľa záberov, ale potom je dilema, ktoré vybrať a odprezentovať, ktoré dať do knihy. Čo bolo pre vás také kritérium? Viete, dneska sa hovorí, dobre sa fotí, lebo nafotí 3000 a vybere 100, alebo 300, alebo 500. A ja súhlasím s tým, ja som by bol rád, keby sme zostali pri černobielých, pretože černobiela fotografia je základ, tam sa vidí, kto ako, lebo vlastne fotografie je svetlo a tieň. A už pri tých farbách, na tých počítačoch sa všeličo dá urobiť, ale aj pokaziť. Lebo ja môžem aj dobre nafotiť a v tlačiarni to môžu pokaziť, pretože pri tých černobielých tak sa to až nedalo, pretože sa aj upravovali, retušovalo, ale tuto je to už v tom počítači. Troška tá technika, myslím, až priďaleko išla. Hoci diáky už sa robiť nebudú. Ja som dlho zostal verný diapozitívom a nechcel som prejsť. No a potom, keď som vyskúšal digitál ako prvá kniha z mojich najmilších, to práve bolo o Slovensku, tak už som sa nevrátil teda k diapozitívom a zostal som už pri digitálnych fotografiách. Čiže vy veľmi neholdujete tým moderným technológiám? Musím, aj keď nechcem. Ja som za klasiku. Černobiela fotografia vždy bude ten základ. A černobiele filmy strašne obľúbujem. Však mám veľký archív zo študentských čas, čo som nakrúcal ešte osmičkové, alebo 16 mm filmy pre Československú televíziu, čo som robil filmy. Takže ja si tieto viac vážim ako už tie veľmi farebné, pekné, pestré, ktoré sa páčia dnešnej mládeži, pretože oni už zase čierno-biele nechcú vidieť. Keby ste to tak mali porovnať, vy ste už povedali, že keď ste boli teda diplomatom, keď ste boli politikom, tak ste toho času naozaj na svoje koničky veľa nemali. Určite odpoveď na otázku, čo je pre vás príjemnejšie, je, že asi toto je pre vás príjemnejšie. Ale predsa len, skúsme to porovnať. No určite všetko. To bola práca, zodpovednosť a viete, ja keď išlo o prácu, tak som sa nemohol venovať koničkom. Ja som síce písal knihy, ale to boli písania po nociach. Po nociach som nemohol fotografovať, lebo do krajiny som nemohol ísť, ale písať som mohol, preto vznikli detektívky a knihy o výtvarníkov. Proste to, čo ma zaujímalo. Ale teraz som slobodný človek, cestujem tam, kde chcem, a fotografujem to, čo chcem a vydávam to, čo mňa zaujíma. Robím filmy z týchto krajín, ktoré sú atraktívne. Severný pol, južný pol, ja neviem, Aliaška, Kamčatka, Čukotka, Grónsko. Proste tie extrémne miesta. No a ešte mám stále nejaké biele miesta, ktoré chcem navštíviť, ale zatiaľ nemám priepustku od dcery, lebo toho roku sme boli v Brazílii so 4. generáciou Šusterovcov. Aj s vnúčkou, ktorá si to vydobila, lebo keď mala 20, povedala žiaden darček, ale Brazília. Tak som jej to vyhovel a bude samozrejme aj z toho kniha a film zaujímavý, pretože tie cesty aj dnes sú ešte v tej brazílskej džungli veľmi zaujímavé pre nás. Indiánom sa dostať aj dnes ešte ťažko, aj keď sa oni menia. Toto je kniha, kde som zachytil aj cesty, ktoré som absolvoval ako veľvyslanec s veľvyslancami 19 po severe Kanady, po tých najzaujímavejších miestach, kde sa smrteľník nedostane vojenským lietadlom.
A ja som z toho robil aj film a teraz som to opísal aj v tej knihe, kde sme navštívili ďaleko za polárnym kruhom zlaté bane, bane na meď, na cín, v tom permafroste. A je to, bolo to veľmi zaujímavé. Doloval som tam, alebo hľadal som tam aj zlato na Klondajke s ostatnými veľvyslancami. Áno, našli sme 4 zrnka, ktoré nám nasypali do piesku, ktoré sme potom vyrižovali. Ale boli sme tam, ja som z toho urobil aj film pre veľvyslancov, keď som tam bol. Takže je to skutočne taký prierez Kanadou a je aj v angličtine, pretože bol záujem zo strany veľvyslancov a je aj záujem zo strany Kanady, pretože je to videné mojimi očami, ale je to troška aj taká encyklopédia o Kanade, taký prierez v národných parkoch, o jednotlivých provinciách, ktoré sme prechádzali. No tak je tam veľa zaujímavosti. Ja len doplním a teda pozývam všetkých, ktorí nás dnes sledujú a Košičanov, ktorí by mali záujem o výstavu fotografií a o túto knižku, aby prišli zajtra do Slovenského technického múzea. Vernisa sa začína o 16. hodine, ale ja tu mám ešte taký, ako sa zvykne hovoriť, taký tichý bonus, pán Šuster. Pani dekanovská mi totiž povedala, že keď budete hovoriť o Brazílii, mám sa spýtať na heslo Puma. Tak neviem, čo k tomu, čo sa no, s tým viaže? No, neviem, už sa si to prezradil, lebo máte tu jednu redaktorku, ktorá je spolužiačka, myslím, mojej vnúčky. Áno. Stačila prezradiť, lebo Puma, to je v Pantanali jeden mini hotel, alebo kde sme spali, kde bolo plno komárov, pavúkov a všeličoho, hrdzavá voda. No, kde vnúčka chcela uísť aj so synom, ale potom si to rozmysleli, takže tá Puma na veľké doporučenie našho honorárneho konzula Petra Pavlička, že budeme priamo v džungli. Ráno som vyšiel, som to filmoval, som ich vodil po džungli, pozrite sa, vtáctvo, všetko, zver, sme priamo v centre. Ale oni samozrejme videli to prostredie, no tak darmo, tak aj v Pantanali aj dnes ešte nie sú hotely prvej triedy alebo niekoľko hviezdičkové hotely. Ale myslím si, že bolo dobré, že to vyskúšala, nakoniec sa aj to zapáčilo a dneska už bude spomínať len dobrom, lebo džungla, Pantanal, Amazonas, Rondônia, to je vnútrozemie Brazílie. To je ešte dneska je veľmi zaujímavé a prejsť toľko kilometrov, ako my sme prešli po stopách troch generácie, tá ako štvrtá, ja si myslím, že to málo komu sa podarí a ako som mal možnosť aj v brazilskej televízii o tom hovoriť, Brazílčania až teraz docenujú, že expedícia v roku 1927-28 prešla cez vnútrozemie Brazílie ako jediná, ktorá sa vrátili ostatné zahynuli, že filmovali Indiánov v tom čase, nosili im šaty, aby ich mohli nafilmovať, lebo tedy sa im povedali, že keď ich na ich nafilmujú, že to nebudú môcť premietať. Že prešli takéto územie a tie zvyky Indiánov z týchto čas nafilmovať, to bolo ozaj zaujímavé. Zlatokopov. Proste dodnes je to zaujímavé. Som rád, že som s troma generáciami bol. A tú piatu to už nechám vnúčke, keď bude mať ona deti, nech ona s ním ide. Možno práve ona bude tou iniciatorkou a ich pozve aj napriek už, tomu, už že... Už to chytilo, aj keď bola spočiatku nešťastná v tom, pri tej Pume, ale myslím si, že už to zabudla a že bude raz len dobrom spomínať. Pán Šuster, je mi ľúto, že sa musíme rozlúčiť, lebo s vami naozaj je zážitok rozprávať sa. Verím, že podobný zážitok zažijú aj tí, ktorí prídu zajtra do Slovenského technického múzea, takže ešte raz pozývam o 16. hodine a veľmi smutne zatváram túto knižku, ale veľmi rada budem, ak... Nezatvárajte ju smutne, ja ju to nechám pani dekanovskej, lebo spolu sme začali bojovať, tu TV Naša veľa urobila pre rozvoj Košíc, vtedy TV Naša zohrala veľkú úlohu, tak na pamiatku budem mať ešte nekrstenú alebo ešte neuvedenú do života. Ďakujeme veľmi pekne, odovzdám veľmi rada. Ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia. A ja ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.